Ahojte, milovaní. Tak to, o čom chcem dneska hovoriť, je autoterapie alebo spontánne terapie. Chcem vás vlastne povzbudiť a podporiť, aby tí, ktorí ešte nevedia, že sa vám to deje, aby ste to vedeli rozpoznať. Takže naozaj teraz vlastne do slnovratu sa deje akoby veľké čistenie, kde sme mali možnosť zažívať obrovské tlaky. Možno tlaky aj v zmysle, že ste si žili tú svoju realitu, tú svoju frekvenciu doma, ale zvonku vlastne prichádzalo niečo úplne iné. Alebo naopak, možno, že práve aj vnuka v rodine sa diali náročné situácie. No každopádne sú to vlastne akoby energetické kontrakcie, ktoré vlastne nás tlačia a nutia sa narodiť na toho 21. a vlastne sa akoby vymačknúť a narodiť sa do toho kozmického vedomia, do Kristovho vedomia. Čiže jednoducho, či sa nám to páčilo alebo nie, častokrát sme si mysleli, že už nám šibe, že prečo proste máme také pocity, stavy, ale jednoducho naozaj to sú vlastne tie energetické vlny, ktoré nás nútia do tej transformácie, či sa nám páči alebo nie, pretože vlastne planéta, ľudstvo, na úrovni duši sme sa rozhodli a dávno dohodli, že teraz vlastne vzostupíme a že vlastne posunieme tú úroveň žitia na planéte preč od vlastne tých nízkych vibrácií, ako sú utrpenie a obližovanie si jeden druhému a manipulácia a vydieranie a obmedzovanie slobody. Takže na to, aby sme sa mohli posunúť, tak naozaj sa potrebujeme očistiť od tých škodlivých emócií, od tých škodlivých vzorcov, programov, ktoré nás práve držia, či už v tej roli tyrana, alebo v tej roli obete, že s nami je možné manipulovať a to už je jedno, či len na úrovni partnerského vzťahu, širšej rodiny, nejakej svokry rodičov, alebo štátu, alebo celkovo vlastne spoločenského zriadenia. Takže vlastne táto celá očista, ktorá sa deje pre nás. Takže k tomu chcem vlastne povedať. Teda na slnovrat sa udeje niečo samozrejme nádherné. Bude to obrovský energetický portál, kde každý, kto bude meditovať, tak bude cítiť. Možno, že aj bez meditovania, ale určite tá meditácia, to odovzdanie sa, to vstúpenie do bezmyšlienkového stavu veľmi pomôže. Vlastne v príjmaní tých galaktických kódov, v tých vlnách energetických, bude to akoby energetický portál, ako by sa oko stvoriteľa priamo na vás dívalo, ako by vám stvoriteľ podal ruku, ako by ste boli priamo sa mohli okúpať z tej zdrojovej energii, takže odporúčam naozaj to využiť pre seba, úplne si to užiť, prekalibrovať, proste podozdávať tam, nabiť sa vlastne tým novým, no a tým pádom je to samozrejme pomoc aj planetárna, pretože sa to bude diať teda každému. Tým, čo sa otvoria inak, tým, čo sa neotvoria, takisto to bude mať vplyv na všetkých, ale práve že v ten deň, keďže budeme meditovať viacerí, tak je dobre sa vlastne prepojiť, aj keď budete doma robiť a náhodou by ste nerobili s niekým naživo rituál meditáciu alebo nejakú online, tak je dobre sa vlastne prepojiť so zemou, so stvoriteľskou energiou, so zdrojovou energiou, môžete cez portál slnka a potom vytvoriť cez srdce sieť s inými bytostiami na zemi a precítiť tú jednotu, že v tom srdci, v tej Božej iskre v nás, v tom vyššom ja, ktoré si môžeme predstavovať aj v centre v hrudi, sme vlastne rovnakí. Hej, že vlastne tam vo vnútri máme pod tými všetkými nánosmi, všetci máme tú božskú iskru a na úrovni ducha sa teda môžeme prepojiť a vytvoriť tak obrovskú svetelnú sieť energetickú, ktorá vlastne práve tým spojením akoby ukotví v zemi tú zmenu. No a samozrejme teda ja predpokladám, že aj že nič nie je hotovo a že to neznamená, že po 21. nepôjdeme nikto do procesov a nebude sa nikomu nič vyplávať. Asi nás ešte čaká rok, dva, kde sa práve bude veľa ešte čistiť, riešiť, ešte veľa ľudí sa práve cez slnovrat iba zobudí. Takže to budú obrovské čistenia ďalších a ďalších ľudí. A ešte ten rok, dva vlastne potrvá, kým sa to všetko zmaterializuje, zhmotní. Ale my môžeme žiť samozrejme krásny, kvalitný, úžasný život už teraz a môžeme si ho vlastne užívať. A to je aj vlastne to základné a dôležité,
vlastne bez ohľadu na to, čo sa vonku deje, neustále áno, vezmem informáciu, urobím k nej nejaký svoj postoj, nechám si ju spracovať a potom vlastne sa vrátim zase do svojej vlastne každodennosti, do tej svojej vibrácie a vlastne nenechať si zobrať tú svoju každodennosť, lebo napriek tomu, že teraz to vyzerá kľúčovo dramatický koniec majského kalendáru a teraz to naozaj vyzerá, že by to mohla byť obrovská aj vonkajšia zmena, tak v minulých životoch sme častokrát zažívali, že sme bojovali v rôznych revolúciách, v rôznych proste bojoch o slobodu, o svoju rasu, o svoj kmeň, o svoju kultúru, o vyslobodenie a o neviem čo všetko. A sme veľa razy zahodili ten svoj osobný život, tie svoje rodinné vzťahy, tie rodiny, deti. Ten pokoj každodenný sme zahodili kvôli týmto bojom, ktoré predpokladám, že boli dôležité. Ešte dôležitejšie je vlastne ostávať v tom božskom, v tom spojení, v tom pokoji, v tej láske, v spojení s najbližšími. To je vlastne najviac. Takže nenechajme si to ani teraz zobrať, nech to vyzerá akokoľvek dramaticky a žijeme vlastne tú prítomnosť. No ale to, čo som hlavne chcela povedať, je, že teraz sa vlastne dejú tie spontánne terapie ľuďom, ktorí vlastne už energeticky pracujú. A to znamená, že zrazu proste ste doma alebo v práci alebo niekde a zrazu začnete cítiť brutálny tlak buď na hrudi alebo v hlave. Začínate mať taký pocit, že neviete uchopiť svoju myseľ, že sú nejaké divné vlnenia vo vašej mysli, že máte pocit, že máte ísť na psychiatriu, že vám šibe, alebo v tele také zvláštne pocity, že vám odchádza telo, že idete zomrieť alebo mať infarkt alebo neviem. Tak to znamená, že práve vlastne ste sa dostali do nejakého bodu, že niečo sa chce uvoľniť z vášho energetického pola. Čiže buď z toho fyzického tela, alebo vlastne z tých energetických telí, z emočného, alebo proste z vášho podvedomia. Takže mne sa to takisto stalo, veľmi silný proces liečenia môjho pôrodu, ktorý som si myslela, že už som si viackrát prešla. A teraz to bolo neuveriteľné. Na hlbokých úrovniach, kde som vlastne preliečila to svoje novorodenecké obdobie. Vlastne hodinu a pol spontánneho plaču ma to ťahalo do prenatálnej polohy, laktiky mi ťahalo k telu, kolena. Úplne som sa cítila ako novorodenec. A potom, keď sa to vlastne napravilo, tak ako to malo byť, som mi ukázala vízia, ako ma po porode kladú ako bábetko na telo, na teplé brucho mojej mami. Až tam príde otec a takisto ma akoby obíma tú mamu aj mňa svojim holým telom, čo sa samozrejme v realite neudialo, ale teraz v tejto vízii po vyplavení bolesti, tak som vlastne precítila, ako bábetko dýcha celou kožou. My keď sme vlastne novorodenci, tak vlastne najmä prvých pár hodín, ale potom aj ďalšie mesiace my vlastne dýchame nielen vzduch, ale lásku celou pokožkou. Tam je obrovský celopokožkový vnem, takže novorodenci a bábätka nesmierne potrebujú životodárne, kľúčovo byť holými teličkami na holej hrudi matky alebo otca, v láske, v pokoji, byť krémované, olejčekované, kde veľká teplá ruka hladká to bábätko, ale už stačí to objatie, hej, že vlastne holé dieťatko, napríklad šatke na holej hrudi mami alebo otca, to je vlastne neskutočné niečo. No a toto vlastne sa deje viacerým, či už mojim klientom alebo priateľom, ktorých poznám, že sa im vlastne spustí samovolne terapia, že sa im vlastne začne niečo tlačiť. Takže vtedy len treba si nájsť nejaké miesto, môžete požiadať niekoho, ak máte, aby vás iba objal, alebo iba vám držal priestor, bol pri vás, alebo proste aj sami schúliť sa buď pod paplon do prenatálnej polohy, akoby do bezpečia, alebo proste si len tak nejakou vankúšik zobrať, objať vankúš, alebo sa proste nejako schúliť a dovoliť tomu, nech sa vyplaví. Čiže dovoliť si sa rozplakať, ak ste niekde v práci, tak buď si vypýtať aj z domov, alebo na záchode to nebude až také účinné, alebo počkať, kým sa dostanete domov, ak je to možné, a dovoliť vyplaviť to všetko. Pustiť to, vyplakať, vykričať. A keď to všetko pustíte, nie je dôležité vedieť, čo presne sa vám vyplavovalo, ale môže sa vám to ukázať. Môžu sa vám začať ukazovať obrazy. Môžete len skúmať, čo vám to pripomína, tie pocity.
Ako aj ja som vlastne skúmala, že to prečo tak plačem, prečo tak zavíjam ako zranené zviera, prečo mi ťahajú tie lakte sa pod brúško, tak schúliť sa. A zrazu vlastne cez tú polohu som načítala, že vlastne čo sa mi lieči. A to už som dávno vlastne nemala takýto akoby emocionálny akoby výplavu, očistu. Takže išlo to až naozaj až z pety, z neviem akých hrubých vrstiev. Takže vlastne dovoliť vlastne tomu pláču, kriku, zvukom. Môžete si pomôcť aj nejakým zvukom, aby vlastne to celé odišlo. A potom, keď to vlastne sa vyplaví, tak nechá to vlastne ako mi zaplniť tým novým, môže vás zaliať láska, môžete si predstaviť náruč božského otca, že vás objíma božskej matky. Alebo sa prepojiť so zemou, alebo si predstavte nejakého anjela, ktorého vy máte radi. Ja pracujem veľa s anjelom Michaelom, ten mi pomáha. Alebo proste používam tú náruč božského otca, božskej matky, tú energiu, iba poprosím, aby ma odklopila. Aby ma obklopila a vlastne tá energia potom podopĺňa všetko vyplavené a tam prinesie do rovnováhy, prinesie tam vlastne tú liečivú energiu. Tak, všetkých vás objímam, prajem vám krásny slnovrat a Vianoce v kľude, v pokoji s milovanými. Ahojte.